je dosť úzké, ne? Ale to podľa mňa bol zaterasený ten vstup dole, aby tam nechodili ľudia na auta. Vidíš? Najpanej kamene sú. Si istý? Však ale pozri, ako to vypadá úplne. Jak sme sa máte išli? Úplne Černobyl. Teraz stalker na nás vyskočí. Nebuď zase premotivovaný. Sem doprava? Na smerovky? Čo tam je? Čo ti je? 20 keď sme zapadli. Žil by si tlačiť možno. Aha. Ideme sem? Tam ja nejdem tebe, jebe? Tak ja idem. To je úzké na pasát. Ne, Mišo, jeb na to zapadneme tam alebo niečo a... Nemáš kde zapadnúť. No neviem, jak to tam vyzerá, ale ja... Choď. Nejdem tam, ja. Choď. Ja tam nejdem. Tak jebe na to, zastavme to tu. Tak budem peši. Tak idem ja. Ja to tlačiť nepojem. Čo to stačený, mokro. Však ale nevieš, jak to je ďalej. Však keď to bude zle, tak to zle sa. Tak začneš tu mať zapadneš. Nie, to je v piči a... Keďže aj ja idem mimo. Kurva, ja to piči! Pozri to! Sa bojíš, alebo čo? Inak je tu dosť zima. Nemám to rád, takéto veci. A ja mám to. Vstupujeme. Tak je to tam trochu desivé, no nedostáva Nech ťa na to moc. nie. Ale od okna. To je niečo svieti. Ty koko. Ako si si istý, však čum na Si tu. si istý, že toto byť? To je nejaké kamene. Hej. Ja nás cisknúť nebudem hore do toho. Inak toto bude asi tým zablendovaný most napravo. Hej, hej. Ja to piči, ty Kámen? Aha, tam niečo stojí. Oči. Trošku veľký. To je solárna lampa, ty koko. Takže to je svátová oblasť, myslím, že... Záhradkárska respektíve. Kde to je? Tam sú, že? Ja neviem. Žabe. No to ako... Si robíš sa. Okno vidí. Však ale tam asi ne... Pozri, jak to vyzerá. Ale nejaká jama tu je, za piču. Ne, na to nachájem, dobrý. Á, jeb. To je pasat do piče. Vládne všetko. Tatra to není. A hen tam to bude za onde. Fúha. Tebe takú by som nechal mať, na to ani doma nič. A tu chceš akože potancovať. Áno. Zapni. Myslíš, že tam to nie? 4x4 Ja som uzavierka. ti hovoril, že... Uzavierka diferenciálu a ideš. Skúsi. Nepíšte. Teraz mi tam blikajú senzory, tam niečo behá za auto. To sú tie vaše pojebané horory. No čo? Nie, aké pekné dvierka. Pozerám na to a neprestane sa. No toto je dosť ako... No, ja zo skúsenosti viem, že niekto sa ti nalepí na sklo. Nejaký najebaný koko. Tak si To to je- rozhodol, aby to svetilo až do boku. Čo určite to? Hej. Tak podľa to chodí na kladné auta väčšinou asi, ale... Tak to je pasat, ní? Čo je za To je svetla? ľudový automobil, to sa dostane všade. Keď zapadneme, tak ja nevystúpim. Ale kde chceš zapadnúť? Ja proste len Že hovorím. spotreba 49 litrov. Inak hen tam svietí niečo. To sme pri tej hlavnej bráne. Sme nenapadli potom. Piče! Točí to ešte ty? To sa budem inak rehotať. Tam je USB, stavil ma jed. To dá ďal, to sme dodávaj. Tak tu je nejaká lepšia cesta asi potom ďalej. Tam je tá brána. My sme už vnútri. Teraz akože čo tu je tá... No tu by to. To piče. Čo? Čo? SBS kart nám skočí na okno. Taký zombie. Vieš, jak v Half-Life je polka hlavy ten oný headcrab. Vidíš, toto naľavo už je ono asi. No. A to akože liest to není. Nikam nekam veď. To strátime v Bratislave, ty kokos. Mám tu vôbec aj signál? Ja mám. Nek zarastené je toto kvalitne, no. Jak hlubký noska. Hlubky nepadochy do piče. Tak, pán. Pozeraj, tu sa dá prísť. Sa dá tak prísť.
Tam už prišiel. A hen niečo... Ja som sa chcel otočiť ešte. Slenderman je tam. Tam je brána. Môžu pred nami? Golden Gate. Teraz chceš stúpať, hej? Ne, však tady asi dáš to. Ja neviem, či tam pôjdeme. Mali sme tam ísť. Cez ne, my to tak bolo. Tak tu sa môže Tam otočiť. ešte svieti nejaké auto, tuším tam. Môže byť. Solárna lampa, ty kokot. Tak tu Poviem, tak dáš tu sa za... otočia, poďme do piče. To je ináč. Tebe jebe tá nemocnica? No. Jaká je nemocnica? Nedostávaný Opustená komplex. nemocnica. Stará. Ne, oni to nedostávali. Nedostávaná, no. Môžeš rýchlo sa na tom alebo niečím môžem. Tam máš nejakú rastlinku. Hovor mi, otvor okno. Ježiš, toto. Otvor okno, ten na očatú hlavu. Mám zaundené one. No ďakujem. Do tej žihlavy. Ne, v pohode, nič tam nemáš. Určite. Dobre, stoj, tam je už je strom. Zahádza. Koko, tam je čo pravilo, No, beverička, ty kokot, pramo ty vody.